Vedeli ste, že vaša daň zo zisku pri predaji nehnuteľnosti môže byť až 40%? Iste viete, že ak predáte nehnuteľnosť do 5 rokov od nadobudnutia vlastníctva, vzťahuje sa na vás povinnosť platiť daň zo zisku a takisto aj zdravotné odvody. Výška zdravotných odvodov sa od začiatku roka zvýšila na 15%. Daň zo zisku je síce vo väčšine prípadov 19%, ak však váš ročný príjem presiahne túto sumu, daň sa vám dvíha na 25%. Ak teda s takýmto príjmom predáte nehnuteľnosť a máte daňovú povinnosť, zaplatíte 25% daň a 15% zdravotný odvod, čo vo finále znamená až 40%. Váš čistý zisk z predaja tak dosiahne 60% alebo 66% pre väčšinu občanov. Našou radou preto je, aby ste si pred predajom skontrolovali dobu vlastníctva a ak nechcete mať daňovú povinnosť, tých 5 rokov s predajom počkajte alebo sa poraďte s odborníkom.